Superfly Tatralandia otvára športové krúžky lietania pre deti a mládež od 5 do 15 rokov. Simulátor voľného pádu na Liptove hľadá športové talenty pre nový šport s názvom Indoor Skydiving – lietanie vo veternom tuneli. Príďte sa presvedčiť na deň otvorených dverí 19. septembra o 18. hodine a vyskúšajte 13-týždňový jesenný kurz od septembra do decembra. Dajte vašim ratolestiam krídla a objavte v nich neobyčajných letcov.